Čaute ľudia, a dneska ideme pušovať Edgara. Áno, počuli ste dobre, Edgara. Mám nadstavený bronz, aj keď mám diamond. Áno, aby si mysleli, že ja som slabší a potom ich úplne rozdrtím. Ó. Za Edgarosa to je easy! Ja som Maďar. Nevadí. Koho tieto videá bavia, tak nech dá like, a keď mám točiť nejaké iné videá, tak napíšte do komentu aké. Keďme som zrovna do toho skočil, to je skám sám sebe. Poď sem, ty čuráku. Nehaj ma. Proste debil. Nemám dneska dobrú náladu, takže troška budem nadávať. Ale aj on má ultinu. Mine. Everybody says to end up it's a good person. They halted, I just don't know. Jau, jak to, že ma to vidí? What the hell? Áno, áno, je tam, nie. Áno, na čo berieš ďalší? Napíšte, koho mám pušovať. Moje IDčko, zmenil som si IDčko, tu je QR kód, komu by sa to nechcelo písať. Alebo tu je klub. Áno, a teraz som získal perla. A môj obľúbený brawler je Frank. Ale za Edgara možno získam title. Tak preto ho hrám, lebo chcem title. Ináč by som ho vôbec nehral. Ja som dobrý. My všetci teammates sme dobrí. Ty poď sem, áno, ty do iný. Do iný než ja môžem zomrieť. Si robíš prdel, vole. Poď sem. A za 30 sekúnd toto video skončí. Ja si nikto nevšíma.